Hej, takže vás vítam u ďalšieho videa, tu je Neron a nachádzame sa opäť na ihrisku Airsoft Thunder Squad, kde si môžete každý druhý týždeň prísť užiť kopec airsoftovej zábavy. V tomto videu si povieme to kladné, záporné a aj niečo medzi tým, čo som sa dozvedel o tejto puške počas jej používania, aké mám s tým skúsenosti a tak ďalej. Za sponzoring tohoto videa ďakujem airsoftovému obchodu Anareus. Čiže jedná sa o pušku od spoločnosti Storm s názvom PC-1 Airshot System. Jedná sa teda o repliku, ktorá stojí 500 eur. Prečo je taká výnimočná? Toto není štandardný pohon, kde vlastne máme pružinu, piest, ktorý sa nám niekde zachytáva a tým, že stláčame spúšť, tak tento piest uvoľňujeme, vzniká nám tlak vo valci a púšťame guľu na nepriateľa. Čiže naťahuje sa tu takým netradičným spôsobom. Najprv idem dopredu, potom idem dozadu. Dozadu to ide ťažšie, pretože tu vlastne dochádza k tej kompresii, k tomu stláčaniu toho vzduchu s tým piestom vo valci. Ten vzduch je teraz stlačený, je to v podstate, jak som to nazval v tom minulom videu, je to také manuálne HPA a vlastne tým, že stlačím spúšť, tak tento vzduch uvoľním a samozrejme letí guľa a najlepšie nepriateľovi medzi oči na 100 metrov. To možno nie, ale na nejakých 70-80 si myslím, že sa vám to s touto puškou podarí. Začal by som záporami, ak dovolíte. Hej, najprv to poriadne zhejtujeme a potom vám poviem aj niečo dobré o tom. Takže prvá taká akože záporná vec je, že keď idem na merák a urobím toto, plynulo pomaly, tak tá puška má 1,5 joule, niekedy aj menej. Keď urobím toto rýchlo, keď to natiahnem rýchlo, tak zrazu má puška 2,5 joule. Čo to znamená? To znamená, že čo sa týka sily, tak není konzistentná táto puška a bohužiaľ musíte sa naučiť, že keď ho naťahujem, tak musím byť agresívny, lebo inak tam nebude 2,5 joule a potom sa budeš čudovať, že ti to nehopuje, že to neletí tak ako má. Jednu natiahneš rýchlo, jednu natiahneš pomaličky a zistíš, že niečo tam nehrá, niečo není dobré a už to vrácaš do obchodu, hej, naspäť, alebo ja neviem, skaj si to kúpil. Je to veľké negatívum za mňa, pretože podľa mňa tie zákaznícke požiadavky, keď si kupujem odstreľovačku a stojí ma 500 eur, tak očakávam od toho, že bude to konzistentné, jednak čo sa týka výkonu a jednak čo sa týka presnosti. Čiže ten výkon tu konzistentný není, avšak dá sa s tým bojovať tak, že sa naučíš, že proste keď sa to doťahuje, tak musíš ísť rýchlo. Vtedy máš konzistentný výkon 2,5 joule na upgradeovanom 3 joulovom valci. Čiže to je prvé veľké negatívum za mňa, nekonzistentný výkon. Takto, není to niečo, čo by mi kazilo radosť z tohto, pretože ja som si na to osobne už zvykol. Hej? Už som si zvykol na to, že keď idem naspäť, tak s tým proste musím trhnúť a musím byť rýchly, lebo inak je zlé. Ďalšie za mňa také akože dosť podstatné negatívum je, Rizlišta, ktorá tu je, má dva problémy. Prvý problém je, že je príliš nízko. To znamená, že keď sa chceš namontovať optiku, tak buď máš fakt vysokú montáž, alebo si tam musíš dať nejaký takýto medzikus, ako tam mám ja. Inak proste máš problém, keď máš aj masku na hlave, hej, všetko sa tu nejako o tú pažbu oprieť a pozerať sa pohodlne cez mieridlá, hej, cez nejaký skôb alebo niečo. Čiže to je prvý problém s rizlištou. Druhý problém s rizlištou je tieto jednotlivé, čo tu sú drážky, hej, na rizlištách. Tak neviem, čo sa tu stalo, či to je len môj kus, alebo čo, alebo či chlapci proste to posrali, ale stala sa taká vec, že nemajú rovnaký rozptyl ako to, čo bežne v Airsofte máš. Aby ste pochopili, čo myslím, rozmer medzi touto drážkou a touto drážkou je nejaký, hej, lenže tu pri tejto airsoftke je ten rozmer špatný, není štandardný a dochádza k tomu, že ak máš nejakú montáž, alebo teda optiku a chceš ju tam namontovať, tak niekedy proste netrafíš a nedá sa. Ďalšie negatívum je, že teda máme tu elektromagnetickú spúšť a toto má hneď dva problémy. Prvým problémom je, že samozrejme na to, aby to fungovalo, tak musíš mať aj nejakú batériu k tomu, do odstreľovačky baterku, vieš. Ak si len odstreľovač a nemáš doma batériu, tak je to hneď ďalšia vec, ktorú proste budeš musieť kúpiť, či chceš, či nie. Tá batéria by nebola až taký problém, nachádza sa tu. Vyťahneš jeden kolíček a toto dáš von a takto máš batériu, hej. Toto je
1200 mAh batéria, čo tu momentálne mám, 11,1 V. Výrobca odporúča, a ja si myslím, že nemali by ste sem pchať 9 český, 7 štvorky, napchajte tam lipolku, 11 jednotku. Hej. Čo sa týka miesta pre batériu, tak teda nachádza sa v tomto plastovom kryte. Máte tu 13 cm cca na dĺžku a 4 cm cca na šírku. Druhý problém, keď už sme pri tej elektromagnetickej spúšti, je ten, že pokiaľ ho stlačím len takto, že čuk, tak je to úplne že v pohode, ale stala sa mi taká vec, že som ho nastavoval, nejak som ho špatne nastavil a ostala mi zopnutá, hej. No aby som vám vysvetlil, aký je problém, hej. Ten elektromagnet, ktorý tu vzadu je, on ťahá taký kolík, ktorý vám potom púšťa vzduch. V podstate dojde k výstrelu. Tá elektromagnetická spúšť sa ľúbi prehrievať. Pokiaľ s tým operuješ normálne a vieš, čo robíš, tak s tým není žiadny problém. Ale pokiaľ by si tú spúšť zatlačil a držal ho príliš dlho, tak dojde k tomu, že prepáliš poistku, ktorá je tu, alebo poškodíš batériu, alebo odpálíš ten elektromagnet, pokiaľ tam poistku nemáš pravdepodobne. Čiže je to zase vec, ktorá je celkom, by som povedal, že user unfriendly. Proste není tam žiadny časovač alebo niečo, ty ak to stlačíš a budeš to držať, tak tá spúšť ostane zopnutá, bude sa zahrievať a dojde k tomu, že odpáliš poistku. Čiže podľa mňa, myslím si, že to mohli ošefovať trošku lepšie a že mohli niečo vymysleť, že proste, ja neviem, nejaký časovač alebo niečo, že keď to podržím a budem to držať dlhšie ako 0, ja neviem koľko sekundy, tak sa to proste samo sa rozopne, ten elektrický obvod. Potrebujem vodu, lebo normálne tu zdochnem s vami. Dobre. No a ešte jedna vec k batérii. Pokiaľ budete kupovať batériu k tejto ostreľovačke, tak malá Tamiya je konektor, s ktorým to príde. A to je za mňa ďalšie také akože negatívum trošku, pretože dneska už, prečo tam nedáš DIN-a, hej? Prečo tam není DIN proste? Sme v 21. storočí, 2024 a ja musím sekať káble a pajkovať si DIN-a za 20 centov, či koľko to stojí, hej? Takže ďalšia vec, na ktorú proste treba mysleť, je tam malá Tamiya, keď to príde. Ak chcete používať, tak OK, s malou Tamiyou, ale ja odporúčam prepajkovať na DIN-a alebo niečo robustnejšie, čo používate. Ďalším mínusom sú náhradné diely, ktoré nie sú moc dostať momentálne, je to proste novinka. Možno, ak ich dosť predajú, tak o nejaký rok alebo niečo také uvidíme aj v obchodoch náhradné diely na tieto pušky. Momentálne však jediné, čo nájdete, čo sa týka nejakých dielov alebo partov, tak je teda upgradeový valec. Upgradeový valec, ktorý vám má dať 3 joule, ja ho tu mám a dáva mi 2,5 joule, OK, neplačem, funguje, je to konzistentné, keď to teda naťahujem tak ako mám, jak som hovoril. Nie je to nejaké strašné mínus, pretože zároveň si myslím, že na tej puške sa nemá až tak moc čo pokaziť. Jediné, čo si myslím, že by mohli predávať aspoň, je ten piest, ktorý tu je, pretože ten, alebo aspoň okrúžky, sadu okrúžkov alebo niečo, hej, pretože to podľa mňa pôjde do kytek ako prvé. Ďalšie také mínus pre niekoho možno nie, je, že toto samozrejme není vyrobené podľa žiadnej ostrej predlohy, to znamená, že je to puška science fiction, niečo ako Novridge SSX 303, hej. Ja s tým problém nemám, je mi to úplne jedno. Ja chcem len dobrý, konzistentný, presný kver, silný kver, ktorý znesie a bude mi slúžiť dlho. Dobre, čo sa týka minusov, tak to je asi tak všetko, čo by som nejak hejtil na tejto puške. Dobre, budem pokračovať bodmi, ktoré sú také ani nie záporné, ani nie kladné, pre niekoho možno pozitívne, pre niekoho možno negatívne, hej. Záleží od človeka, čo chce. Celé telo tejto pušky je vyrobené prevažne z plastu. Aj keď je kompletne z plastu, tak tie plasty nie sú nejaká lacná Čína alebo niečo, samozrejme je to celkom pevný plast. Niekomu to možno vadí, niekomu nie. Má to takú extrémnu výhodu, táto puška je naozaj veľmi ľahulinká. Jediné, čo momentálne robí váhu na tejto ostreľovačke, je optika, scope kamera, tlmič. Ďalším bodom je spúšť, ktorá sa síce dá nastaviť, že ako ďaleko ju musím potisnúť, aby došlo k zopnutiu, ale jedná sa o mikrospínačovú spúšť. Zase niekto mi mohol mať problém, hej, pretože pri ostreľovačke som zvyknutý, že tá spúšť je mechanická a že ak očakávaš feedback ako od iných ostreľovačiek, ktoré majú mechanickú spúšť, tak proste tu ju mať nebudeš, tu je to jednoducho
takéto klasické kliknutie na myši, hej. Ďalší taký kladno-záporný bod, by som povedal, je zásobníky. Zásobníky na tejto puške. Chlapci, francúzski inžinieri sa, čo sa týka zásobníkov, rozhodli, že budú používať štandardné VSR 10 zásobníky, čiže je to kompatibilné, avšak aj napriek kompatibilite by som vám odporúčal používať zásobníky priamo od výrobcu Storm, čiže k tejto puške dostaneš jeden zásobník od Stormu, ak chceš, kúp si druhý, tretí. Hej, sú trošku drahšie, ale sú robené presne na túto šachtu a budú tam sedieť lepšie, ako keď tam dáš Novriča alebo niečo podobné. Avšak, keď sa pozrieme na repliku, tak vidíte, že tá šachta pre ten zásobník je celkom masívna, ale zásobník tlačím až niekde tu, hej, čiže toto, čo vidíte, je nevyužitý priestor, podľa mňa celkom akože mínus potenciál, pretože sem mohol ísť väčší zásobník, keby sa chlapci ešte trošku buchli do guli, tak podľa mňa by zvládli prísť s nejakým vlastným zásobníkom, ktorý by mohol mať väčšiu kapacitu a vyzeral by nejak kúlovejšie. Pretože momentálne, síce mám aj rukavice, ale vyberanie toho zásobníka ani vkladanie není až taký problém, ako sa zdá. Avšak škoda. Podľa mňa premrhaný potenciál, neviem čo tu bolo za ideu, pretože ono to fakt vyzerá, že chceli tam implementovať nejaký vlastný zásobník, ale ja neviem, nevydalo, alebo čo sa stalo, nechápem. Proste sa rozhodli ísť smerom, že budú kompatibilní s VSR 10 a hotovo. Ešte jedna vec k zásobníkom, ak pozeráte recenzie od iných youtuberov, tak si všimnete, že niektorí možno plačú, že tá puška im sem tam nepodá a neviem čo, počas toho, jak strieľajú. Je to spôsobené tým, že ten zásobník, síce ho tam napcháš dnu a ono počuješ, že klikne, že sú tam guličky, že idú do komory a myslíš si, že všetko je cool. Lenže není, ty ho ešte musíš fakt dotlačiť dosť akože silne, by som povedal, a až vtedy je ten zásobník tam, kde má byť a počas streľby sa ti nestane, že sa ti začne uvoľňovať a že ti prestane feedovať, hej. To je taká vec, ktorú som si ja všimol a dosť som bol smutný z toho, keď som s tým prvýkrát hral a fakt som mal problémy, že proste ide týpek a zrazu mi to nepodá, chápeš, proste nervy hneď. Toto bolo spôsobené tým, že user error, hej, a že som netlačil tie zásobníky do tej šachty dosť silno. Preto hovorím, ak si chcete kupovať zásobníky k tejto puške a plánujete si ju kúpiť, tak kupujte zásobníky od Stormu, pretože sa môže stať, že kúpite zásobníky od niekoho iného a tie v tej šachte nebudú tak presne sedieť, ako by mali a možno budú problémy s feedingom alebo s niečím iným. Ďalším plusovo-minusovým bodom na zozname je hobab komora. Hobab komora je hliníková, CNC-čková vo vnútri a má aj integrovaný válček, čiže ak chcete kupovať upgrade diely, tak válček nepotrebujete, pretože ramienko, ktoré je tu, už má výstupok, takže tam válček nedáš. Možno s nejakou extra úpravou by si ho tam napchal, ale myslím si, že na čo? Pretože to, čo tam je, funguje úplne v pohode. Problém s hobapom je ten, že tento diel, ktorý je tu, týmto koliečkom hobap ladíš, hej, ono to kliká, je to všetko krásne, pekné, aj nemusíš sa niekde tu špárať, vrtať, hľadať, proste máš to tu hneď pekne a len tým, že točíš, tak uberáš alebo pridávaš hobap. Problém je, že tento diel je plastový, vo vnútri v tej hobab komore ramienko hobapové je tiež plastové a čo sa deje? Prichádza tu do kontaktov, kde vlastne máš diely plastové a diely kovové a tieto plastové diely, toto koliečko, ktoré tu je na nastavovanie hobapu, je v kontakte s kovovým dielom, pretože to cvaká, hej, a ja mám taký pocit, že toto sa časom opotrebuje, určite, keďže je to v kontakte s kovom. Tu je plastové koliesko, ktorým keď točíš, tak vlastne vnútri je skrutka, hej, kovová skrutka, tá skrutka ide do toho ramienka a to ramienko je z plastu, takže zase očakávam, že pravdepodobne sa časom možno niečo niekde opotrebuje viacej, ako by sa malo. Existuje už teraz sada CNC kovových upgrade dielov, sú to drobnosti, ktoré si môžete kúpiť. Je to napríklad poistka, sú v rôznych farbách ináč, tuším modrá, červená, ja neviem, sivá a čierna, neviem. Asi tak nejak je to. V tej sade máte aj toto
hobab koliesko, čiže tu už by nebol ten problém, o ktorom hovorím, keby si ju kúpim. Ale neviem, či tam je práve to ramienko hobapové, hej. Čiže tam vidím taký akože kritický bod, že čo ak náhodou časom niečo niekde. Ďalším kladnozáporným, by som povedal, bodom je táto páka, ktorá tu je. Ona sa dá odskrutkovať a na tom pieste máš reálne 3 otvory, kde vieš túto páku zaskrutkovať. K čomu dochádza? Dochádza k tomu, že keď to preskrutkuješ tu alebo tu, tak si znižuješ vlastne výkon, hej. A teraz vlastne ma tak napadá z pohľadu ihriska, hej, keď vidím túto odstreľovačku, tak čo, mám chánovi chodiť kontrolovať, že kde má páku, alebo čo, hej, keď sa namerá raz, alebo jak to mám robiť, hej. Čiže jedná sa o pušku, kde fakt si vieš veľmi rýchlo prehadzovať výkon, znižovať v tomto prípade. Dobrá vec je ale, že aj s tým 3-džavlovým válcom tu dosahujem 2,5 džavlu a väčšinou na Slovensku máme limity 3 džavle, 3,3 džavlu, 3,4 džavlu, takže záleží od ihriska, ale reálne určite sú možno v iných krajinách ihriska, ktoré by mali celkom problém s touto odstreľovačkou, pretože kto ti bude chodiť za riťou a striehnúť, že či náhodou chalan si nepreskrutkoval tú z poslednej, kde má najnižší výkon na túto prvú a už mu to búcha cez limit, hej, čo tu majú nastavený niekde na ihrisku. Takže tak, u nás, hovorím, žiadny problém, ale niekde v iných teplých krajinách možno problém bude. No a teraz ideme k tým kladným bodom. Prvým kladným bodom bude, že naozaj sa jedná o ostreľovačku, ktorá je veľmi ľahká na údržbu. Rozobrať to je len otázka pár kolíkov, všetko sa pekne krásne rozpadne. Z pohľadu servisovania je tu fakt len pár okrúžkov, ktoré vidím, že by sa mohli časom nejakým spôsobom vydrať. Takže hovorím, ak bude sa dať kúpiť nejaká sada okrúžkov pre túto pušku, tak myslím si, že nikto nebude mať žiadny problém to proste doma rozobrať, pekne si to vyčistiť, namazať a šupnúť tam nové okrúžky, ak bude treba, hej, nejakým časom, používaním, nejakými rokmi a tak. Čiže to je veľká výhoda za mňa, pretože ja rád svoje repliky rozoberám, proste ladím, riešim a tu som naozaj nenašiel žiadny problém s rozoberaním, fakt krásne sa s tým pracuje, takže z tohto pohľadu veľké plus. Ďalším veľkým plusom, a možno som už aj spomínal všakže, pri tom, že to je celé z plastu, veľmi ľahká puška a aj veľmi tichučká puška. Hej, toto je obrovské plus, ktoré musím povedať. Táto puška tým, že je to v podstate manuálne HPA, žiadny piest, žiadna pružina, ktoré lietajú, keď chceš vystreliť, to spôsobuje, že táto puška je extrémne tichá. Naozaj extrémne tichá. Ukážeme si, keď z toho budeme strieľať, že aká tichá naozaj je. Pár metrov stojíš od typka, reálne ty výstrel nepočuješ. Ty jediné, čo počuješ, je tá elektromagnetická spúšť, to cvaknutie, ale aj to počuješ možno keď si 2 metre od toho človeka, ktorý z toho reálne strieľa. Samozrejme bavíme sa len v prípade, že tu máš funkčný tlmič, hej. V prípade, že by tu ten funkčný tlmič nebol, tak by to proste plieskalo, hej. Ale funkčný tlmič spôsobuje, že naozaj si viem predstaviť, že keď proste ideš predátor, vieš, hodíš sa niekde do trávy, do keží a proste tam takto pozeráš na chlapcov a začne po nich búchať, tak oni nevedia, čo sa deje, pretože nevidia ťa, nepočujú ťa a sú v prdeli proste, úplne, že dohrali. Takže to je veľká výhoda tejto pušky, obrovská. Ďalšie plus z hľadiska dizajnu, samozrejme, už keď sme pri tom, že jak to vlastne teda vyzerá, jak sa to drží a tak, ergonómia celkom v pohode. Čo musím povedať ale je, že tá puška je dosť kompaktná. Kompaktná znamená, že není veľmi dlhá. Hej, na to, že to je odstreľovačka, tak vlastne myslím si, že je to ešte kratšie ako niektoré útočné pušky. Keďže sa v podstate jedná o bullpup design, hlaveň ti začína tu, niekde, tu ti začína hlaveň, tu kde ukazujem. A končiť ti môže úplne, že kde chceš, hej. Toto tu sa dá vyťahovať. To je ďalšie plus ináč. Vidíš tú karbónovú vonkajšiu hlaveň, ktorá tam je pred tým tlmičom. Vnútri je skrutka, ktorú keď povolíš, tak túto karbónovú vonkajšiu hlaveň si vieš dĺžkovo upravovať
Čiže vieš to doladiť na dĺžku vnútornej hlavne, alebo na dĺžku, akú proste chceš. Nehovorím, že sa to dá na 3 metre vyťahnuť, hej. Je tam zhruba nejaký takýto priestor, hej, pár centimetrov, nejakých 6-7 a vieš si tú vonkajšiu hlaveň vysúvať a zasúvať, hej. Ďalším veľkým plusom, podľa mňa, je, že hobab komora, ktorá tu je kompatibilná s VSR GVB hlavňami, hej. To znamená, že nejde sem AEG-čková hlaveň a AEG-čkový bucking, alebo AEG-čková hobab gumička, ale ide sem VSR GBB, vnútorná hlaveň a v kombinácii s hobab gumičkou VSR GBB. To znamená, že môžeš používať lepšie hlavne, lepšie gumičky. Čo sa týka presnosti, out of the box, tak tu musím povedať, kamoško, že tu s týmto nebudeš mať absolútne problém niečo trafiť. Samozrejme, pokiaľ budeš dodržovať pravidlo, že poriadne zastrčený zásobník v komore, tu, v šachte, a keď budeš naťahovať pušku, tak nie, že takto, jak degeš, lebo si v prdeli, máš jeden žaul, hej, musíš spraviť agresiu, proste, riadne sa zapáčiť do toho a vtedy to má 2,5 žaulu a je to konzistentný výkon. Čiže tak, ak budeš dodržovať tieto dve veci, tak si myslím, že s touto puškou nebudeš mať absolútne žiadny problém, akurát teda musíš zohnať montáž, ktorá je vysoká jak Eiffel Tower proste, lebo bohužiaľ nevydalo. Ďalšia vec teda, ešte, ak môžem, plus, že od výroby tu máš kompatibilnú vonkajšiu hlaveň s 14 mm CCV závitom, to znamená ľavotočivým. Čiže štandard, čo sa používa v Airsofte, tak môžeš sem hodiť svoj obľúbený silencer a môžeš ísť hneď. Čiže nemusíš si kupovať žiadny adaptér alebo niečo podobné, máš to proste kompatibilné out of the box, hodíš tam tlmič podľa vlastného výberu a búchaš. Najlepšie funkčný tlmič, ako som už povedal, hej? Pretože naozaj vtedy si proste predátor, neviditeľný, nepočujú, nevedia, čo sa deje, potom nepriznávajú, ale proste, vieš, no, musí byť. Dobre, áno, out of the box je možné s touto puškou trafiť aj na target 70 metrov ďaleko. Naozaj sa jedná o jeden z mála prípadov, kedy vyťahneš pušku z krabice, nastavíš optiku a si spokojný s tým, jak to strieľa. Pán Boh zaplať. No dobre, a keďže sme zase na strelnici, tak sa ideme pozrieť, ako táto replika strieľa. Nachádzame sa teda na strelnici vonku. Predtým, ako začneme strieľať na ciele, tak vám chcem ukázať, že aká je táto replika tichučká. Teraz som od vás 10 metrov. Strieľam priamo na kameru. Jediné, čo som počul, je jak letí gula. Dobre, ideme si teraz zastrieľať z Storm PC1 Airshot systém. Trošku fúka. Poďme na to, máme nabité 45-ky, BLS-ka, klasika, 10 metrov. Není problém, 20 metrov. Samozrejme, že bez problému, 30 metrov. Dosť fúka, ale nevadí. 40-ku nevidím, ale ideme na 50 metrov. Hit. 50 metrov druhá. Hit. 50 metrov tretia. Hit. Krásne. 60 metrov. Hit. Krásny. Ináč, čo sa týka Storm zásobníkov, tak majú kapacitu 55 gul. Dneska som s tým hral zase a dva zásobníky boli úplne že v pohode. Vietor, strašný vietor, klopím. Aj tak som ho trafil. Dobre ty. Ešte. Dobre.
70 metrov, neviem v tomto vetre, vráško, neviem, či sa hecnem. Strašne fúka. Skúsime jednu takú nástrelnú. Á, trafil som. Cinká to tam. Skúsime druhú. Cink. To bolo ono, 72. Letelo to tam, ale trošku vyššie. Nemám gule. Takže toľko k tejto odstreľovacej puške. Dúfam, že sa vám video páčilo. Záver je asi taký, že za necelých 500 eur máte veľmi presnú, veľmi tichú, veľmi ľahučkú odstreľovaciu pušku a pokiaľ si budete dávať pozor na tých pár zásad, ktoré som spomenul v tomto videu, tak je to celkom v pohode a není sa moc čoho báť. Dobré servisovanie, není moc čo pokaziť na nej, akurát tá nedostupnosť tých náhradných dielov momentálne. Samozrejme, ako vždy, sa chcem ešte poďakovať Anariusu za podporu a týmto členom kanála. Počujeme sa, vidíme sa u ďalšieho videa.